Víta vás Svidy z obce Spišských Hrhov. Spišský Hrhov je obec neďaleko historickej Levoče a majestátneho Spišského hradu, kde sa nachádza zaujímavý kaštiel, ktorý dal v roku 1893 postaviť gróf Vidor Čáky. Tento vtedajší spolumajiteľ Spišského hradu si na jeho výstavbu najal majstrov z Maďarska, Rakúska a Nemecka, ktorí kaštiel postavili za rekordné 2 roky. Projektantom bol Rakúšan Adamov. Kaštiel bol už v tomto čase vybavený elektrinou a ústredným kúrením. Zaujímavosťou tohto kaštieľa je aj jeho strategicky významná poloha. Bol súčasťou varovného systému Spišského hradu. Medzi hradom a týmto kaštielom sa komunikovalo prostredníctvom svetelných signálov. Gróf Čáky patril do významného šlachtického rodu Uhorského kráľovstva. Bol senátorom a často cestoval do Bratislavy na snemy, kde prespával v jednom zo svojich kaštielov. Zo svojich ciest po svete prinášal domov rôzne cudzokrajné rastliny, ktoré následne pestoval vo svojom unikátnom skleníku s veľkými vitrážnymi oknami. Túto nádhernú oranžériu vytvoril tesne pri kaštieli vo svojom rozsiahlom až 17-hektárovom parku s rybníkom, na ktorom sa grófska rodina často člnkovala. V zime ľad z rybníka používala do ľadovne, kde uskladňoval mäso. Bol to veľmi praktický človek a uvažoval v širšom rozsahu. Gróf Čáky zomrel v roku 1932, pochovaný je spolu so svojou manželkou Annou Norman z Chorvátska pri katolíckom kostole v Spišskom Hrhove. Po jeho smrti zdedil celý majetok najstarší z potomkov Gustav Čáky, ktorý si tu žil v prepichu až do polovice druhej svetovej vojny. 19. januára 1945, kedy sa zblížila ruská a československá armáda, sa rozhodol, že odíde spolu s manželkou do Rakúska. Na hranici ich však obrali vojaci o všetky cenné veci. Majetok Čákyjovcov najprv skonfiškovali a následne na to znárodnili. Odškodnenia sa Čákyjovci ale nedočkali. Tým sa éra rodu Čákyjovcov definitívne skončila. Následne do kaštieľa vnikli násilím ruskí vojaci, ktorí takmer všetko, čo našli, zničili a spálili. Pamätný je požiar z 26. januára 1945, po ktorom ostala veľká pahreba plná obhorených vecí a hračiek. Legenda o kaštieli v Spišskom Hrhove vraví, že vraj tajná cesta viedla z Levoče cez Spišský Hrhov až na Spišský hrad. Vraj sa jedného dňa preborila zem, čo spustilo dohady o tajnej chodbe. Niektorí tvrdia, že bola taká vysoká a široká, že tadiaľ prešiel aj konský povoz, čo bola aj pravda. To však nebola žiadna tajná chodba, ale stará pivnica po starej kúrii, ktorá tam kedysi stála. V roku 1947 levockí páni zriadili v kaštieli dom pre siroty a mamy s deťmi, ktoré boli v núdzi. Začali tu organizovať rekondičné pobyty pre deti z celého Slovenska. Z tohto obdobia máme zachovanú aj kroniku. Keď už tu bolo pokope toľko detí, okresný úrad v Levoči rozhodol založiť v kaštieli 9-ročnú základnú školu. Toto obdobie si pamätá stále veľa ľudí, lebo mnohí z nich sem do tejto školy chodili. Neobarokový kaštiel s klasickými prvkami prestavaný na staršom základe vo francúzskom pseudobarokovom slohu na konci 19. storočia. Kaštiel je trojpodlažná budova so stredným dvojposchodovým rizalitom a nárožnými rizalitmi, ktoré vyzerajú ako vežičky. Pred stredným rizalitom je voľne dvojramenné zalomené schodište s balustrádou. Priečelie je orientované do parku. Strecha je mansardová. Na objekte sa plne uplatnila neobaroková ornamentika. Honosná východná fasáda smeruje do priestranného parku. Elegantné barokové schodisko s kamennou balustrádou vedie k hlavnému vstupu. Podstatnú časť južnej fasády tvoril otvorený balkón, delený 4 stĺpmi, medzi ktorými bolo kovové umelecky kované zábradlie. Južnú fasádu v rohu ukončuje baroková väža. Väža má hodiny na 4 hrany, ktoré vyrobila viedenská firma a zvon v roku 1895. Hodiny sú stále funkčné a bijú veľmi presne. Vedľa väže je baroková brána, ktorou sa vchádza do zadného traktu, kde bol predtým dvor s okrasným vtáctvom. Súčasťou kaštieľa je kaplnka svätej Anny, postavená jeho severozápadnej časti v rovnakom neobarokovom slohu. Strecha má tvar polgule. Interiér kaplnky tvorí oltár z bieleho mramoru s obrazom svätej Anny z roku 1889.
Zaujímavé sú zachované drevené a kovové súčasti interiéru. Autorom kováckych prác je Johann Bartoš z Viedne. V kaštieli sa nachádzal pôvodný nábytok jednotne riešený s architektúrou objektu. Pozemok pôvodne patril rodine Gergejovcov, bol to jeden z najvýznamnejších spišských kolonizátorských rodov, ktorí sa v obci usídlili až v roku 1278. Rodina Gergejovcov mala v Hrhove svoj rodinný kaštiel a hospodárske budovy. V roku 1885 celý majetok kúpil gróf Vidor Čáky s manželkou Annou. V rokoch 1893 až 1895 dali postaviť nový kaštiel, ktorý sa stal okrasou obce a regiónu. Objekt vznikol podľa projektu viedenského architekta, ktorého sme si spomínali. Pri stavbe použili muriva zo staršieho renesančného kaštieľa. Najprv postavili tehelňu a napálili tehly. Tehelňu zrušili a postavili kaštiel s vodovodom, vežičkami, ústredným kúrením, kaplnkou a vežou. Na väžu umiestnili hodiny a železného kohúta, ktorý sa točí podľa vetra. Okolo kaštieľa zriadili park s fontánami a rybníkom, zasadili stromy z celého sveta. Patrí medzi 5 najväčších a najzachovanejších parkov východného Slovenska s rozlohou bezmála 17 hektárov. Korešponduje s architektúrou kaštieľa, ktorý je jeho dominantou. Z kaštieľa sú monumentálnym schodišťom a udržiavaným chodníkom sa schádzalo do parku ku fontáne a k terasám na južnej a severnej strane kaštieľa. Podstatnou časťou parkovej časti bol kvalitný trávnik, ktorý sa často obnovoval a v letnom období doplňal exotickými rastlinami, voliera pre okrásne vtáctvo, hydinu a iné zvieratá. Kompozičné centrum voľnokrajinárskej časti parku bolo v okolí rybníka napájaného z potoka Lodzina. Prostredie okolo rybníka dotvárali pekné cestičky a 2 drevené besiedky. Rybník spolu s pretekajúcim potokom tvorili zaujímavú vodnú sústavu, kde sa dalo kúpať a člnkovať. Súčasťou parku je skleník vo východnej časti, ktorý slúžil na odkladanie exotických rastlín cez zimné obdobie. Od roku 1945 ostal park pre každého voľne otvorený bez dozoru a systematickej údržby. Park je od dediny a štátnej cesty ohradený vysokým múrom. V rokoch 1908 až 1909 vykonal niektoré opravné práce levodský staviteľ Anton Miller. Kaštiel opravovali v druhej polovici 20. storočia a v roku 2002. Architektonicko-historický výskum sa uskutočnil v roku 2023. Podľa starostky obce Spišských Hrhov je kaštiel stále krásny. Opustený je zhruba od roku 2019, čo sa samozrejme odzrkadlilo na jeho stave, bol odpojený od elektriny, vody a nevykuruje sa. Projekt na rekonštrukciu neexistuje. V budove, kde bola škola, plánuje obec rozšíriť kapacity pre školské zariadenia a kaštiel by radi postupne zrekonštruovali z eurofondov a dotácií. Pohľad na rozpadajúci sa kaštiel dnes nevyvolá veľké nadšenie. Skôr naopak, vidieť, že je opustený a chátra. Zub času stihol tento skvost nahlodať a k nemu sa pridali vetry a dažde, ktoré zanechali na fasáde viditeľné stopy. Stále však z neho sála niečo výnimočne a noblesne. Aj keď vstup do interiéru kaštieľa je pre verejnosť obmedzený a regulovaný, okolie parku využívajú miestni obyvatelia pomerne často na rôzne pohybové, vzdelávacie a rekreačné aktivity. A my sa o chvíľku presunieme na Sivú bradu. Sivá brada je travertínová kopa, ktorá sa nachádza nedaleko Spišského podhradia. Na vrchole vyviera minerálny prameň, vytvárajúci malé jazierko. Ďalšie minerálne pramene vyvierajú v okolí. V súčasnosti je to národná prírodná rezervácia. To by bolo na dnes všetko, majte sa krásne.